Šestnásobný majster Slovenska a strieborný medalista z juniorského svetového šampionátu klasikov sa do súťažného kolotača vrátil po dlhej odmlke a hneď víťazne. Medzi mužmi kulturistami totiž v kategórii do 90 kg nenašiel premožiteľa. Okrem Tomáša Gríba sa z víťazstva tešil aj Henrik Mnus, ktorý vyhral Men's Physique do 173 cm. O kategóriu vyššie skončil Jakub Fabišík tretí a poslednú medailu striebro ukoristila pre klub Body Fitnesska Silvia Fialková. Po Michalovskom Exitri Fit Slovakia Cup čakajú zverencov Andreja Hlinku majstrovstva Slovenska žien, mužov i juniorov. Tie posledné 29. apríla v Staroľubovňanskom dome kultúry. A o nomináciu na európsky šampionát na nich zabuje aj Silvia Fialková z KŠKM. Skvelý úspech sa na Bielu sobotu podaril hráčom Plavnice. Zverenci Ondreja Desiatníka totiž tretí tým tabuľky totálne vygumovali a z Vranova, ktorý v troch jarných kolách získal 7 bodov, si odnesli bohatú veľkonočnú výslužku. Mužstva v 5. lige Šarišskej sa však cez víkend nedarilo. Ani pomoc Martina Kupca, Davida Krajňáka, Ľuboša či Matúša Mariančíkovcov totiž nestačila k tomu, aby na svojej tráve MFK nepustil perie. A po dvoch remízach vyšiel na prázdno i Čirč. A na záver to máme pre vás podujatie, ktoré vás vráti do dávnych zašlých čias. Už túto sobotu od 10. totiž cykloturisti otvoria svoju sezónu a ako inak než v retro štýle. Zraz je na parkovisku pred okresným úradom, odkiaľ netradičný peloton vyrazí na propagačnú jazdu ulicami Starej Ľubovne. V rovnakom čase, na tom istom mieste a rovnako v retro štýle sa uskutoční aj jarné otvorenie turistickej sezóny. Viac informácií nájdú záujemcovia na webovom sídle klubu slovenských turistov.